O tohtoročnom festivale skvelého guľášu by sa dalo tiež povedať, že bol čisto východniarskou záležitosťou. 16 družstiev od Rožňavy až po Giraltovce súťažilo o uvarenie tohto najguľášu presne od 10. hodiny. Znova vás vítam na ďalšom ročníku, myslím, že vydareného guľáš festu. Pozerám, že sú tu známe staré partie, takže hovorím len toľko. Guľášu zdar a ideme. 1, 2, 3, môžete variť. Všetci máme radi guľáš, takže preto aj na Spišskom Salaši hovoríme tomu Guľáš fest, teda festival guľašového umenia, ktorý vlastne v ponímaní nás, Slovákov, rezonuje a chceme sa tomu venovať, pretože sme dobrí guľáš majstri. Každoročne vládne na Guľáš feste skvelá zábava medzi jednotlivými družstvami. I keď je tento festival aj o uvarení najlepšieho guľášu, vzájomné súperenie tu vôbec nebolo cítiť. Veď každý vie navariť ten najlepší guľáš. Málo vody máte, nie? Nevaríme polievku, guľáš varíme. To ešte je len potom základ. prezradíme na konci. Potom príde. Vy ste vyhrali, ešte meso je vonku. Je buba ešte. Guľáš. Hovedzínka, bravčovinka. Čo? No a však si mal povedať, že čo? Tajomstvo, šéf kuchára. Každý guľášmajster má svoje tajomstvá a záhady, ktoré si poctivo stráži. No čo to z receptu nám prezradili? Červené? Farba. Originál náterová. Paprika. Zistujem, že na aké nápady, aké super nápady vlastne majú tí, ktorí prídu sem variť. Čo všetko použijú, aké suroviny a ako vlastne to pripravia. Mali sme víťazov, ktorí tu mali čerstvé huby, mali tu rôzne kombinácie a nás to veľmi teší, že pre tú skupinu, ktorú on varí vlastne, lebo každý guľáš má svoje meno, tak vlastne im chutná a pokiaľ to podporí ešte aj porota, tak je to super. Porota zložená z ľudí, ktorí dokážu poľahky odhaliť tú najlepšiu chuť, sa pri hodnotení poriadne potrápila. 2008, aj 2010. Títo Rožňavčania nakoniec svoje ambície nenaplnili a víťazom Guľáš festu sa stalo družstvo Jurky Tým spod Braniska. Podľa predsedu poroty vyhrali hlavne vďaka tomu, že stavili na guľášovú klasiku.